Oznamujem vám, televízia Markíza, že zavraždili Gasonovho syna. Bude vám moderovať Jaroslav Kristián Cicka. Dobrý deň. Pani Jasmín Šustapová nahlasila, že tu sa stala nejaká vražda. A to mala pravdu. Jak to nahlasila, tako som nasadol do auta a dnes som tam prišiel. Tu vidíte 9-ročného chlapca Jacka Gasonova. Jeho rodina pošla na výlet a on zostal strýkom. Jeho strýko pošiel do Lidlu niečo nakúpiť, nejaké jedlá a nejaký bezdomovec tu prišiel a 9-ročný Jack povedal mu, že môže sa tu ostať, ale nemá to povedať nič, ani nemá sa nič hýbať, lebo jeho strýko je zlý. A nejaká pani tu čula nejakú hudbu, že ten si priniesol radio a nahlasila to. Dámy a pani, televízne noviny, Kristián Vajcar.